Piškoty som si naukladala do obdĺžnikovej otváracej formy. A keď mi kúsok chýba, nožom si narežem a doložím. Uvarila som si silnú čiernu kávu, dvakrát som ju predsedila, budem ju nalievať na piškoty. Do kávy som pridala rumovú arómu, mohli by ste pridať aj priamo rum. Ja idem robiť tortu pre deti a pre šoférov, takže iba arómu. Do misky som si dala dve natierkové maslá a dve sladké smotany na šláne. Pridám k tomu 6 lyžičiek kryštálového cukru. A mixerom budem miešať, až kým nevznikne tuhá hmota. Je lepšie použiť misku s vrchnákom, aby vám to všade neprskalo. Konzistencia je asi takáto, ako šlahačka. Ja si zvyknem rozdeliť hmotu takto na poli, aby som vedela, koľko ho dobrať. A polovicu hmoty nanesiem. Začnem ukladať druhú radu piškotov. Polejem kávou a rumom. Cez menšie sitko nasypem kakaový prášok, ktorým posypem celý povrch torty. Tiramisu som nechala odložiť v chladničke celú noc a nožom obražujem kraje. Formičku. Kryjem potravinárskou fóliou.